skoče. Stačí. Doktor Zima, stačí. Už je mrtvá. Je mrtvá. Jak sa páči, chlapci. Jedničko. Chude, pani. Je to nespravodlivé. No, čo? Nemá nikoho, teda aspoň nikoho, o kom by sme vedeli. Nemáme to komu povedať, že zomrela a nemá jej kto prísť na pohreb. No, to je život, chlapci. Chápem, že vás to trápi, ale tak to chodí. V mnohých prípadoch je smrť už len vykúpením. Aj pre nás by bola smrť vykúpením. Prečo? Máme rozstrediť kartotéku. No tak hor sa do práce. No. Ale nemyslíte si, že som podobné somariny nemusel robiť aj ja? A profesor Hrdlička, ako medik Vládko, každý deň musel primárovi leštiť topan. No, tak to nám moc nepomohlo. Prečo? Ale raz sme potajme vošli do pitevne a spravili sme si pitvu. A naučili sme sa tisíckrát viac ako na hodine teórie a našej praxi to dalo zmysel. Ha? To boli zlaté časy. Čo? Nie, že to niekomu poviete. Alebo nedaj Bože, budete chcieť robiť to isté. Keď vás tam nájde patolog, zistí, že nie ste lekári, lebo nemáte vysačku. Dobre, jasné. Pán doktor Čierny, za dovidenia. Ďakujem za kávu. Nech ti to ani nenapadne. Neskoro. A to bude prúser. Jerguš, čo chceš povedať doma bratom? Že si spravil poriadok v kartotéke, alebo že si viedol svoju vlastnú pitvu? Pitvu?